Čaute, moje meno je Saška, toto sú Neonka, tipy a triky pre grid, ako správne cvičiť, ako si neublížiť a ako cvičiť efektívne. Vrátko, prosím, poď sem. Náš prvý cvik, ktorý si ukážeme, sa volá Power Burpee. Takže začíname, nohy sú širšie ako boky, špičky smerujú mierne von. Začíname z drepu, keď ide zadok dozadu, tesne nad úroveň kolien, kolena od seba, brucho pevné, hrudník otvorený a chrbát rovný. Dlane idú pod ramená na zem, napneme brucho, nohy švihneme dozadu do plenku, keď je chrbát rovný, pánva podsadená, zadok a zadné stehna napnuté. Naspäť skočíme do drepu, nohami širšie ako dlane, ruky odlepíme od zeme, hrudník je stále otvorený. Môžeš ísť celý čas, alebo teda z profilu si to môžeme ukázať. To isté. Z drepu, zadok tesne nad úroveň kolien, chrbát rovný, brucho pevné, hrudník otvorený, dlane pod ramena, nohy dozadu do plenku. Super. Najčastejšie chyby pri tomto cviku sú, kedy pánva padá dole, alebo sa teda prehýbame v krížoch, čiže potrebujeme napnúť brucho, podsadiť pánvu. Super. Pri doskoku sa stáva, že ľudia buď odliepajú pety od zeme, tak, alebo zadok. Zadkom idú pri veľmi nízko, čiže potrebujeme dať zadok česne nad úroveň kolien a dopadať na celé chodidlo. Kolena idú vždy od seba von, aby sme správne zapojili zadné stehna, zadok. A ďalšia najčastejšia chyba môže byť presne tak, aby sú nohy veľmi na úzko pri sebe, čiže sú buď na šírku pánvy, alebo sú, teda, alebo sú ešte užšie. My potrebujeme ísť chrbát je fasa, ne? Hej, a chrbát tiež samozrejme. Takže ak to chceme previesť správne, efektívne a tak, aby sme si v prvom rade neublížili, tak to potrebujeme spraviť v prvom rade napnúť brucho. Čiže strep tela musí byť aktívny, aby sme dokázali mať chrbát rovný. A aby sme dokázali nohy švihnúť cez brucho širšie, ako sa naše ruky. Toto bol Power Burpee. No a budeme sa tešiť na vás pri ďalšom cviku. Čaute. Čau.